vážení hostia, dámy a páni. Byť tu dnes s vami pri uctievaní obete padlých vojakov a dôstojníkov rumunských z príležitosti druhej svetovej vojny jedna z najväčších a najtragickejších momentov, ktorý sa dopri 20. storočia. Bol som veľmi dojatý, keď som navštívil rumunský cintorín vojakov vo Zvolene, kde leží 11 000 hrdinov rumunského národa, ktorí si tu našli večný spánok. Počnúc od roku 1944 po oslobodení domáceho teritória prínos rumunskej armády v tejto vojne a spojencov bol viac ako 500 000 vojakov a dôstojníkov. Viac ako 33 000 rumunských vojakov dalo svoj život v bojoch pri oslobodovaní Československa a 11 000 z nich leží v vojenskom cintoríne vo Zvolene od konca rokov 50., za čo sa pričinili československé autority. Počnúc decembrom 1944 až do polovičky roka 1945 jednotky armády 1. a 4. rumunskej armády rozvíjali jednu z najväčších operácií, aj najťažších operácií pre oslobodenie československých teritórií spod nazistov. Operácia Zvolen a Banská Bystrica 4. rumunskej armády začala 10. februára 1945 a po ťažkých bojoch s dobre zorganizovaným súperom a dobre vyzbrojeným a taktiež vo veľmi ťažkých podmienkoch rumunskí vojaci spolu so spojencami podarilo sa im oslobodiť mesto Zvolen 15. marca 1945. V ten istý deň 7 rumunských divízií a 3 veľké jednotky, sovietské veľké jednotky, začali útočiť na Banskú Bystricu a toto mesto bolo oslobodené 24. marca 1945 9. divíziou rumunskej armády a 232. divíziou sovietskej armády. Počas 147 dní ťažkých bojov a v ťažkých podmienkach rumunská armáda spolupracovala a bojovala spolu s partizánmi slovenskými a českými. A tak, ako veľmi dojato povedala jedna učiteľka z týchto strán odtiaľto jednému komandantovi 9. divízie, veliteľovi 9. divízie rumunskej armády, jej slova sú krásna, a svätá bola vaša úloha, ktorou ste vrátili nášmu národu slobodu a možnosť vytvoriť si vlastný osud. Kláňame sa pred ich obeťou, tých, ktorí dali viac prednosť slobode ako ich svojim vlastným životom, či to už boli Rumúni, Slováci, Češi alebo iných národností. Dnes máme zodpovednosť oceňovať a uctievať týchto hrdinov. Máme zodpovednosť aj uchovávať ich vieru, že v dobrom a voľnom svete a demokratickom si môžeme doniesť svoj prínos v presadzovaní slobody a mieru. Chcem vyjadriť veľkú vďaku rumunského národa pre vašu starostlivosť a starostlivosť slovenských autorít, občanov a veteránov, ktorí uctievajú rumunských hrdinov, ktorí padli na fronte teraz 70 rokov a starajú sa o miesta, ktoré týchto oddychujú. Rozhodol som sa dnes uctiť vyznamenaniami zásluhy v zachovávaní pamäti rumunských vojakov za vašu odovzdanosť, ktorú ste preukázali počas rokov pri spravovaní týchto hrobov rumunských vojakov, ktorí tu padli a našli si večný oddych na území Slovenska v rumunskom vojenskom cintoríne vo Zvolene.
vaše zásluhy, za vaše zásluhy v partizánskych bojoch, za partizánskych bojoch počas Slovenského národného povstania a za solidaritu s vojakmi rumunskej armády. Inou nikdy nebudú zabudnúť. Ďakujem.